Ahojte, volám sa Martina, som z materského centra Mamina a dnes vám ukážem pár tipov, ako sa dá s detičkami stolovať a čo všetko dokážu, ak ich necháme. Dospelí majú tendenciu pomáhať deťom viac, ako je to potrebné. Skúste deťom dopriať viac samostatnosti a sebarealizácie. Je veľmi dobré, aby mali v kuchyni doma svoj kútik alebo poličku, na ktorú dočiahnu a kde sa môžu sami obslúžiť. Naliať si vodu z džbániku do poháriku, zobrať si misku a ponúknuť sa potravinou, na ktorú majú chuť. Ak rozsypú alebo vylejú, je veľmi dobré, aby mali po ruke, aby dočiahli na handričku a metličku, aby mohli po sebe potom aj upratať. Výbornou aktivitou je aj príprava pokrmu. Pripravené prostredie je prostredie priaznivé k vývinovým potrebám dieťaťa. Je to prostredie, ktoré stimuluje jeho prirodzený záujem a umožňuje mu dostatok pohybu, zaujímavú a nezávislú činnosť spojenú s objavovaním a potrebnú spätnú väzbu úspešnosti. Ja tiež si môžem zem. Dobre, Ačko, spokojný si? Kľuď aj ručičkou, však to nevadí. Dobre. Dobre, do misky si daj. Dieťaťu najprv ukážeme, ako sa činnosť vykonáva. Zatlačím, trošku potočím, pozri, hotovo. Následne ju zrealizujeme spoločne. Tak, zatlačíme, trošku potočíme. Môžeš dať do misky. A potom dáme priestor dieťaťu zvládnuť to samostatne. Tak, už to pôjde. Pozri sa, dobre. Dobre, super, daj do misky. Aťko, sírček si chceš trošku nasypať ručičkou? Nasyp si aj ocko. Dobre. Tak, ešte si môžeš dať, ešte si dať. Tam, kde ešte nemáš posypané. Dobre. Aj si trošku pomiešať. A čo vlastne takýmito aktivitami rozvíjame? Rozvíjame jemnú motoriku, sebavedomie, sebarozvoj, deti sa učia novej konzistencii a chutí potravín, určujeme hranicu a priestor na činnosť.